Dobrý deň. Dovoľte mi, aby som vám predstavil našu firmu PC Fix. Naším cieľom je poskytnúť prvotriedne služby bežným ľuďom, užívateľom počítačov, ako aj malým a stredným firmám. Zaoberáme sa servisom počítačov, inštaláciami softvéru, údržbou systému, obnovami stratených dát. Chceme sa orientovať nielen na malé a stredné firmy, ale v čase, keď sa už takmer v každej domácnosti dá nájsť jeden alebo viac počítačov, aj na domáceho užívateľa, súkromnú osobu. Základným cieľom je poskytnutie čo najrýchlejšej pomoci užívateľovi, ktorý sa pri práci na PC dostane do problémov. Všetky problémy sa snažíme riešiť zásahom priamo u zákazníka, a to v najkratšom možnom čase. Akokoľvek sa však chceme špecializovať na túto prvú pomoc PC, sme samozrejme schopní poskytnúť akúkoľvek službu súvisiacu s prevádzkou alebo servisom výpočtovej techniky. Byť záložku naše služby. Cieľom má byť problémom vždy predchádzať a preto je vykonávaná pravidelná kontrola stavu a správa vašeho systému tak dôležitá. Tým je úzko spojené zvyšovanie efektivity PC staníc, ich bezpečnosť a optimálna činnosť. Máte problém s PC, notebookom alebo vašim užívateľským softvérom? Máte pomalý počítač zavírený a chcete riešiť ochranu vášho počítača proti vírusom, riešiť firewall, antivírus, antispyware alebo len plánujete kúpiť počítač, notebook? Chcete sa naučiť lepšie ovládať prácu s počítačom, naučiť sa pracovať s vybraným užívateľským softvérom? Potom vám ponúkame naše služby bežným ľuďom, užívateľom počítačov, ako aj malým a stredným firmám. Ponúkame servis počítačov, komplexnú správu počítačov, inštaláciu operačného systému a užívateľského softvéru, údržbu systému a riešenie problémov s počítačom priamo u zákazníka. Riešime taktiež problémy s pomalým počítačom, internetom, poskytujeme poradenstvo pri kúpe počítača a upgradeu počítača, navrhneme vám optimálne riešenie a ochranu vášho počítača, firewall, antivírus, antispyware a tak ďalej. Obnovíme vaše stratené dáta, zabezpečíme počítačové kurzy a počítačové kurzy pre seniorov, začiatočníkov i pokročilých, počítačové kurzy pre juniorov, zabezpečíme vzdelávanie a kurzy počítačov a užívateľského softvéru u vás doma alebo cez internet. Naším cieľom je poskytnúť prvotriedne služby bežným ľuďom, užívateľom počítačov, ako aj malým a stredným firmám. Základným cieľom je poskytnutie čo najrýchlejšej pomoci užívateľovi, ktorý sa pri práci s PC dostane do problémov. Nepožadujeme, aby k nám zákazník počítač priniesol a potom čakal niekoľko dní či týždňov na riešenie. Všetky zákaznícke problémy sa snažíme riešiť zásahom priamo u zákazníka, a to v najkratšom možnom čase. Akokoľvek sa však chceme špecializovať na túto prvú pomoc, poskytujeme taktiež služby súvisiace s prevádzkou alebo servisom výpočtovej techniky. Zmapujeme východiskový stav a na základe definícií a požiadavek klienta vykonávame analýzu potrieb v oblasti IT. Navrhneme a vykonávame zmeny, ako zvýšiť bezpečnosť, efektivitu, zálohovanie dát a podobne. Zabezpečíme starostlivosť o rýchlosť počítačov pravidelnou optimalizáciou výkonu PC, inštaláciou softvéru a hardvéru a aktualizácií. Ponúkame vám komplexné riešenie bezpečnosti počítača, konzultácie a poradenstvo zamerané na znižovanie bezpečnostných rizík, ochranu počítača proti vírusom a iného škodlivého softvéru. Taktiež vám odstránime z vášho počítača všetky vírusy, spyware, trojany a červy, ktoré predstavujú hrozbu pre bezpečnosť vášho PC. Chystáte sa kúpiť počítačovú zostavu, notebook, prípadne iné hardverové príslušenstvo? Nestačí vaša súčasná počítačová zostava s zvýšeným požiadavkám nových užívateľských programov? Vieme vám poradiť pri výbere optimálnej počítačovej zostavy s ohľadom na požiadavky vášho plánovaného užívateľského softvéru, pri výbere notebooku a iných hardverových periférií k vášmu PC. Poskytneme vám užitočné informácie pri hľadaní a výbere optimálneho užívateľského programu k činnosti, ktorú plánujete vykonávať. Výstupom vám bude komplexný súpis komponentov počítača s ich parametrami
optimálnych počítačových periférií a rozpis cenových ponúk. Taktiež poskytujeme službu inštalácie operačného systému, inštalácia Windows XP, Windows 7, Vista a tak ďalej, v prípade iných komponentov a softvéru podľa dohody a zapojenie akejkoľvek počítačovej zostavy. Prvotná inštalácia a nastavenie parametrov operačného systému pri inštalácii je kľúčová pre jeho spoľahlivé fungovanie. Súčasne je vhodné hneď po inštalácii doplniť nástroje na ochranu počítača. Nie všetky sú súčasťou operačného systému, prípadne neobsahujú všetky funkcie. Nemáte doposiaľ webovú stránku, alebo nie ste spokojní s tou, ktorú máte? Nechajte si od nás vytvoriť modernú a fungujúcu stránku a začnite využívať potenciál internetu. Dobré webové stránky dokážu získať návštevníkov aj bez platenej reklamy. Sú dôveryhodnejšie, presvedčivejšie a majú dlhú životnosť. Vieme, ako dobre stránky vytvoriť a radi vám v tom dokážeme. Dostať sa na popredné miesta vo vyhľadávačoch znamená využívať výborný a bezplatný zdroj cielených návštevníkov, ktorí hľadajú práve to, čo vy ponúkate. Keďže výsledky optimalizácie sa môžu dostaviť aj o niekoľko mesiacov a ak vy nepotrebujete byť vo vyhľadávačoch neskoro, ale skoro, oveľa skôr, vieme vám navrhnúť a zrealizovať platenú reklamu, či už offline alebo online zdrojoch. Ak vás trápia problémy, že máte skúsenosti s prácou počítača nedostatočné, prípadne sa chcete naučiť pracovať efektívne s počítačom, s užívateľskými programami, s grafickými programami a tak ďalej, s týmto vám vieme pomôcť. Vieme vás naučiť presne to, čo potrebujete. S nami získate nasledovné výhody. Poradíme vám s výberom vhodnej obsahovej náplne školenia, navrhneme vám odporúčaný celkový rozsah školenia a potrebný na zvládnutie tém, dohodneme vzájomné termíny, čas, formu a miesto školenia, tempo výučby plne prispôsobíme vašim potrebám.